V dlhej chodbe sladkasto páchne. Život sa schúlil do kvopky. A predsa kdesi za niektorými z toho dlhého radu dverí vykríkne človek po prvý raz a iný vydýchne naposledy. Takže ani ľudia v bielom nevedia, či beloba nemocničných stien je farbou smútku alebo radosti. Sestrička, prosím vás, viete niečo? Nebojte sa, všetko dobre dopadne. Dva mesiace po promócii. Tu na tomto mieste medzi 4 bielými stenami teda končí jeden sen a začína život. Dnes už viem celkom určite, že nový pastor sa často nerodí. Napokon dnešným ľuďom ešte tak Barnardov skalpel by najviac osohu spravil. Lenže na to som už prišiel, že cesta k lekárskému umeniu je dlhá a život krátky. Čo je, čo sa? Študujete? Aha. Prečo, čo? Priviezli akúsi starenu. Čo, starenu? Kedy? Pred chvíľou. A to mi hovoríte len tak? S čím? Úraz na hlave. Prečo ste mi to nepovedali hneď? Nebude to nič vážne. Nič vážne. Rana na hlave, to podľa vás nie je nič vážne. Nemáte cigaretu? Cigaretu, hádam, potom si dáte cigaretu, nie? Ako myslíte? Vy ste tu s tým úrazom? Ja? Nie. Čo si teda želáte? Prišla som za... Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, pán primár Rovný je tu? Primár Rovný? Nie. O tomto čase ho môžete nájsť iba doma, na Kalvárii číslo 30. Áno, ja viem. A prosím vás, doktor Oberuč. Kto? Peter. Peter Oberuč. Má službu. Práve nám priviezli jeden prípad. Končí až ráno. Rozumiem. Ďakujem. Chceli ste mu niečo odkázať? Prosím vás, nemáte pero a papier? Počkajte, pozriem sa. Tak ako to vlastne bolo? Prosím? Musíme to zapísať. No tak na schodoch, prosím. Vy ste syn? Nie, prosím.
Príbuzný? Nie. Vy ešte nepoznáte pána správcu? Tak nemali sme to šťastie zoznámiť sa. Náš domov má na starosti pán doktor Krásny. Takže vy hovoríte, že spadla na schodoch. Tak stará budova. Schody sú vysoké a nepohodlné. Také sklenené však. Nie, prosím. Lebo ja som z tej rany vytiahol sklenené črepy. To je prosím možné. Celkom možné, že tam bola dajaká prázdna fľaša alebo pohár. To by ste ani neverili vlastným očiam, čo títo starci vedia navláčiť všelijakých zbytočností. Pondelok to dám vyčistiť a do soboty z polmesta vám naznášajú všelijakých nepotrebností. Proti tetanu vás očkovali? Proti komu? To hádam netreba. Čo chcú so mnou? Starka, zaštepíme vás trošku, aby vám zdravíčko lepšie fungovalo. Jaj, milučky môj, veď mne do týchto čias nič nebolo a ide mi na 83. Nie som prvý raz v živote v nemocnici. Veď práve preto, aby vám to aspoň do tej 100 vydržalo. Hádam, čo by sme išli. To si myslím i ja. Starka je zo zdravého koreňa. Myslím, že je zbytočne jej injekciou zdravie potínať. Čo keby ste to láskavo nechali na nás, pán správca? A bolieť to nebude? Nebojte sa, nebude to bolieť. Iba to chvíľočku potrvá. No, Je to niekoľko dávok každú pol hodinu, takže vy vlastne už môžete ísť. Starku vám pošlem sanitkou. Ja prosím počkám, lebo ja som zodpovedný za domov i za ľudí v ňom, prosím. Aj my. Za každého, ktorý sem raz vstúpi. Sérum, prosím vás. Ja vás chápem, pán doktor, ale ja počkám. Ako myslíte? Ale na chodbe. No vidíte, starka. Však to ani nebolí. Bože môj dobrotivý, od takého fešáka, a keby aj bolelo. Čo vy na to, Veronika? Dúfam, že vám to nepovedala prvá. Tomu teda hovorím pán život. Prvá injekcia v 83 rokoch. A ešte keby ste sa neboli pošmykli na tých schodoch. Pošmykla, nepošmykla, to len pán správca tak hovorí. Ale ak by kvôli tomu mali spisovať ten protokol, to Bože uchovaj. On, pán správca, je náramné dobráčisko. To nech radšej ostane tak, že som sa pošmykla. Prepáčte, prosím, nemáte zápalky. Zabudol som si. Nech sa páči. Popolníky sú dole vo vestibule. Dobráčisko, kedy tedy pohartú si, ale duša je on meká. Ale vy ste tiež fajný, akurátny pán. To sa dá človeku z očí vyčítať. Starka, keď ste mi všetko tak pekne z očí vyčítali, mohli by ste mi povedať, ale pravdu, medzi nami. Ako to vlastne bolo? Ale viete, máme na izbe takú na poli odumretú. Akú? Na poli odumretú, nehybnú od pása, nohy si pretancovala, leží už vyše roka, trápi kdekoho. Nič jej nie je povôli, ešte aj vynášať musím spod nej. A keď na ňu zúrivosť príde, mláti všetko okolo seba. Kto je to vlastne? Akási pani Karla. Bývala to vraj slávna tanečnica. Vymyslela si, že má syna, každému obrázok ukazuje, ani len fotografiu nemá, len taký z novín vystrihnutý, a že vraj jej syn toto, a že vraj jej syn hento. Tak som jej povedala, reku, nech príde jej syn spod nej vynášať. A ona mi, potvora jedna, šmarila pohár do hlavy. To tam teda panujú čudné pomery. Ani nie, len ju treba kam si odpratať, inak je všetko v najlepšom poriadku. A čo na to hovorí doktor Krásny? Beznádejný prípad. Pomalé čakanie na smrť.
Dobrý večer. Dobrý večer. Máte benzín? Do zapaľovača alebo na čistenie škvrn. Asi 2 kilometre odtiaľ to mám auto. A nemám benzín. To máte pech. Ja nemám takú dlhú hadicu. Nežartujte. Nedostanem sa domov. Ja zmeškam autobus, okrem toho mám všetko zbalené. Počkajte! Ale to auto nie je moje. Patrí otcovi. Nechcem sa s ním dostať na vojnovú nohu. To si na najlepšej ceste, dievčatko. Hm? Vodičák máš? Samozrejme. Od včera. Toto mala byť moja prvá samostatná jazda. Prosím. Kedy príde otec? Zajtra ráno. Ma odvezieš? Samozrejme. Tak poď. Ale ja tu kadečo táram a na to hlavné som zabudla, čo som dlžná, pán doktor. U nás nič, babka. Ale nevravte, ja predsa viem, čo sa slúši a patrí. A čo vy ste ešte nikdy v živote neboli v nemocnici? Práve preto, že ste mi to tak pekne, bez bolesti. Prosím vás pekne, nechajte si tie peniaze. Nekričte, pán doktor, nepatrí sa na starú ženu. Pán doktor krásny, keď nám príde na vizitu, ten nikdy nikomu nepovie nie. Pán kolega, ja sa veľmi rád, hoci v tejto chvíli vzdám vo váš prospech svojej klientely v Starobinci. Nejde mi o vašu klientelu. Nie, a o čo? Môžete mi jasnejšie vysvetliť svoju narážku? Ja by som sa možno nemal do toho... Prepáčte, tu je tá káva. Ďakujeme vám, sestrička. No pokračujte, mladý muž, nedajte sa vyrušovať. Nerád by som sa vás dotkol, kolega. No, už sa stalo. Jednako si myslím, že je to nemorálne. Čo? Nechať si strčiť do vrecka zo starobného dôchodku. Nebuďte naivní a neverte na duchov, pán kolega. Obrovská suma, len čo je pravda. Viete čo, dajte si kávu, to vás možno preberie. Pre týchto ľudí aj koruna má svoju cenu. Ale hrdosť tiež. A tu by som im odoprel, keby som odmietol. Tých pár korún. A napokon tieto vaše reči by som si jednoducho mohol vyprosiť, ale chápem vašu kojeneckú horlivosť, ktorá v konfrontácii s vlastnou minulosťou mi pripomína roky, keď mi tiež strašili v hlave tieto morálne pojmy. Ale nikdy som v sebe nenašiel toľko drzosti, aby som ich takto neomalene vychrstol do očí starším kolegom, ktorí tu strávili najlepšie roky. Ja vám predsa z vašich zásluh nič neberiem. Ale si vezmete. Celkom určite si vezmete. Ten starobinec si budete musieť vyskúšať na vlastnej koži. Až potom, keď uvidíte, koľko mi ten môj úväzok vynáša, až potom mi poviete pardon. Až potom budeme hovoriť o miere zásluh. Sestra Veronika, je tu starý? Áno, prišiel pred chvíľou. Ďakujem vám. Myslím, že najrozumnejšie bude, pán kolega, keď sa necháte urýchlene ohlásiť a prejavíte svoj záujem o môj úväzok z vlastnej iniciatívy, pretože keby som to urobil ja, mohlo by sa to hore chápať nesprávne, ako nechuť, lebo... To predsa nemyslíte vážne? Ako? To predtým to boli iba reči, alebo ako?
Sestrička, ohláste tu na kolegu. Ďakujem vám. Radšej sa ohlásim sám. Zasrančerstvo promovaný. Mne bude dávať lekcie. A vy čo mlčíte? A vy ste mu skočili na tie jeho reči. Nie. Na reči nie. Veronika. Koľko vás učím, že mužovi stačí byť iba o trochu krajším od diabla. Tak čo? Nepripadám vám dostatočne príťažlivý? Tak čo, vypijete tú kávu, alebo ju vylejeme? Mohli by ste k nemu byť milší. Nemá tu nikoho. No, nikoho, prosím vás. Všetky ženy pod 50 ho berú pod svoju kuratelu. Prosím. Nie je tu. Nie je tu. Dvakrát párky a Hemendex. Ahoj. Ahoj. Julka je tu. Vzadu. Idem za ňou, áno? Ako chceš. Ahoj. Ahoj. Tak, To je čo? všetko najlepšie v práci, rodinnom živote, aby ti všetko... Narodeniny vyšlo tak, ako som chceš. mala včera. Zabudol si? Nezabudol, veď som prišiel dnes. Si milý. Škoda, že nemám čas. Mám službu, nevidíš? A ja som mal zasa službu včera večer. Do rána? A s kým? Nerob tu pred všetkými scény, ako to vyzerá. Kedy končíš? Po službe si pôjdem ľahnúť. Bolí ma hlava. Čo? Bolí ma hlava. Á, ty s tými kvetmi? Nič. Tak kedy sa stretneme? Ahoj. Čo? Ahoj. Počujte, dievčatá. Nemáte náhodou tie narodeniny? Čo? Narodeniny. Prečo? Snaď sa nechcete dať pozvať. No to nie, chcem sa iba príležitostne zbaviť týchto kvetov a príležitostne sa zbaviť týchto kvetov. Ty poču, nevieš, čo chce? Neviem, no ale keď tak dobre začal, nemusel zdrhnúť. Cvok. Ak dovolíte, rád by som začal s pani Karlou. S pani Karlou, to máte pravdu, to je veľmi vážny prípad. Bol by som vám nesmierne zaviazaný, keby ste mi pomohli v tejto veci. Vám? Totiž, aby som sa vám priznal, rád by som ju dostal odtiaľto. Nedá sa s ňou vydržať. A my nie sme zariadení na to, aby sme opatrovali umierajúcich. Je to váš prípad. Ale pán primár nechce o tom ani počuť. Vraj medicína povedala už svoje posledné slovo. No uvidíme. Najstrašnejšie sú rána. Nenávidím ráno. Stupňuje sa vám bolesť? Nie. Ja už nič necítim. Len ráno. Ráno si vždy spomeniem, že som ešte tu. Upokojte sa, pani. Večer sa vždy upokojím. Každý večer zatváram oči s jedinou nádejou. Už nikdy viac ich neotvoriť. Pán doktor, viete, čo to pre mňa znamená zomrieť? Ak mi chcete pomôcť, pomôžte mi. Nech sa už nemusím prepúcať. To odo mňa nežiadajte. Tak na čo ste sem prišli? Pokochať sa mojim beznádejným stavom? Viete, že ináč mi nemôžete pomôcť. Tak čo chcete? Skúsi to znovu. Čo sa nepodarilo včera, môže sa podariť zajtra. Objavíte zázračné sérum proti mrzákom? Ale ja už nechcem. Už nechcem ďalej ani hodinu čakať. Chcem zomrieť a vy ste povinní rešpektovať moju vôľu. Vidíte, pán doktor, nechceli ste mi veriť. To je zúfalý prípad.
Prosím vás, nechajte nás chvíľu o samote. Samozrejme. Ako si prajete, pán doktor? Ja vás naozaj chápem. Ale pochopte prosím vás aj vy mňa. Som lekár, nie vrah. To nebude vražda. To bude pomoc. Nemali by ste takto rozmýšľať. Život je predsa len to najcennejšie, čo máme na tomto svete. Zoberiem vás do nemocnice. Najcennejšie, že sa nehambíte takto urážať zomierajúcu. Ja viem, že ani medicína nedokáže robiť zázraky. Nechcem vás poučovať. Nakoniec, mohol by som byť vašim synom. Ale so životom sa naozaj nedá urobiť nič múdrejšieho, len ho prežiť. Keď už nie kvôli sebe, tak aspoň kvôli iným. Nemám nikoho. Povedali mi, že... Čo vám povedali? Totiž tá starenka, ktorej som nedávno zašiel ranu na hlave. To ja som jej rozbila to čelo. V zúfalstve a nádeji, že ma s tými rozbitými črepinami vyrazia von. Že nič sa nestalo. Nechali ma tu samú. A čo syn? Čo na to váš syn? Syn? Ukážte mi aspoň ten obrázok. Ahoj, Rudo. Ahoj. 20. Už zasa na výlete? Áno, ale tento raz legálne. Otec o tom vie. To znamená, že všetko dobre dopadlo? Všetko som priznala. Aj to s tým benzínom. To už prečo? Prišiel domov skôr ako ja. No a? Nič. Smial sa. Môj otec je náhodou niekedy celkom fajn. To máš šťastie. Nechceš sa zviesť? Ide mi to už dobre. Som tu sám. Zastavím sa, keď pôjdem späť. Minule som sa ti ani nepoďakovala. Kedy končíš? O 4:00 a máš to gratis. Tak o 4:00, dobre? Počkaj. Ja dnes nemôžem. Tebe minule všetko dobre dopadlo a ja som mal malér ako hrom. Zmeškal som jedny narodeniny a dnes by som neprišiel do kina. Nevadí. Možno sa ešte niekedy stretneme. Starka ma pozvala na prázdniny. Budeme skoro susedia. Škoda. Škoda. Ahoj. Ahoj. Slobodný? Neviem. To on vás sem uložil. Vyzerá, ako keby sme boli rovnako starí. On sa narodil o 7:45 na Nový rok. V 47. Vidíte. A pred chvíľou ste mi povedali, že už nemáte nikoho. Nemám.
On sa totiž nehlási sa k vlastnej matke. A kde je? Toto je jediná stopa, čo po ňom ostala. Už som ho nevidela niekoľko rokov. Ten časopis náhodou doniesli spolu s inými novinami. A je to určite on. Nemýlite si ho s niekým. Vy ešte nemáte dieťa. Keď budete mať, poznáte ho aj medzi miliónom iných. Neviete ani približne jeho adresu. Aj keby. Na čo by vám to bolo? Skúsili by sme mu napísať. Kto? My dvaja. Spolu. Čo? A čo by ste mu napísali? Že ho čakáme. Kto? No, my dvaja. Že sa chceme s ním porozprávať. A o čom? O čom? Ľuďom predsa dobre padne porozprávať sa. O všeličom. On nepríde. Aj tak nepríde a má pravdu. Ani ja by som neprišla. A vôbec, čo vám to zišlo na ťahať ho sem? Na čo? Chcete mi vrátiť chuť do života, chlapček môj naivný? Vy ste povinní dať mi injekciu. Prosím vás. Poslednú a definitívnu. Ja nechcem nič iného, iba tú injekciu. Tak tikšie. Na pána doktora nemôžete tak, ako na nás. Aspoň ten obrázok, keby ste mi požičali. Na čo? Pán doktor iste dobre vie. Vlastne ani netreba. Aj tak pôjdete so mnou. Ďakujem vám. Veľmi pekne vám ďakujem, pán doktor. Kedykoľvek by ste niečo potrebovali a dúfam, že pán primár... Čo, pán primár? Vlastne, to už ani nie je moja starosť. Dovidenia. Ešte som nevidela starého tak naštvaného. Tú ženu som prijal na lôžko v kritickom stave. Lenže pán primár má na vec iný názor. Tie rany ste jej vraj mohli obvezovať tam, kde bola. A to lôžko, že je tu vraj oveľa dôležitejšie a potrebnejšie pre živých pacientov. Ale veď ona ešte žije, Veronika. Áno, pán doktor, ale obávam sa, že starý má v tomto prípade naozaj pravdu a že ste naleteli na lep podvodníkovi. Podvodníkovi? Správca v domove už iste stihol za dobrý bakšiš obsadiť posteľ po pani Karle. A kam ju teraz pošleme my? No už čo sa dá robiť? Budem ho musieť nájsť. Koho? Toho jej syna. Nezmýlili ste si vy povolanie? Ste lekár, nie detektív. Práve preto, Veronika. A viete čo? Pustite to z hlavy. Cvok, ale sympatický. Ja by na vašom mieste, pán doktor, tak si Veroniku chytím. Z tej bude žena ako hodinky. Neveríte? Ja vám poviem, tá by vám prianie aj z očí vyčítala. To človek vidí na nej. A chlap chýba každej, to sa nesmiete čudovať. Bol tu jeden tiež taký ako vy, čerstvo promovaný. Už, že sa budú brať. To dievča vám kvitlo ako majová jabl. A on mamla zakýsi, jednej noci jej zdrhol kdesi do Austrálie. Čo tu potom tie ostatné ženy s ňou robili, už aj preto by som jej prial poriadneho muža, takého ako ste vy. Ha? Podľa čoho súdite, že ja som dobrý? Správni chlapi sa predsa poznajú. Pri benzínovej pumpe by som rád vystúpil. Nechceli ste ísť na stanicu? Mám ešte dosť času. Ako myslíte, ale stanica je až na druhom konci mesta. Nevadí, naozaj. A s tou Veronikou by ste to mohli skúsiť. Ja mám nos na ženy, vážne. Ešte sa spolu poradíme.
Dovidenia, príjemnú nedeľu. A nie, že si v pondelok dovediete nejakú Spoľahnite sa. Dovidenia. Prosím vás, je tu doktor Oberuč? Ten má dnes voľno, slečinka. A kde by som ho mohla nájsť? Býva tu, ale pred chvíľou odišiel. Kam si so sanitkou. Moment, opýtam sa. S pokusnými zvieratmi to máte presne Pán tak doktor. pozorný. Niekedy mám pocit, Pán že... doktor, prepáčte, neviete náhodou, kam šiel doktor Oberuč? Má tu návštevu. Návštevu? Á, pozrime sa. Dobrý deň. Som krásny. Doktor krásny. Som šťastná. Naďa šťastná. Hľadám doktora Oberuča. Ja viem. Len neviem, či vám budem môcť poradiť, pretože on ako si... Tak vám ďakujem pekne. Prepáčte, slečna, šťastná. Nie ste vy náhodou rodina profesorovi Šťastnému? Náhodou som. Jeho vlastná dcéra. Moment, prosím, nerád by som vyzeral dotieravý, ale ak chcete na Petra počkať, môžete ísť hore k nám na oddelenie. Určite nám ostala nejaká tá káva, možno aj koňak. Ďakujem. Som tu vozom. Prídem radšej neskoršie. Dovidenia. Nič v zlom. Pozdravuj, otecka. To je predsa Rudo, ale tá fotka ešte z predvojenčiny. A neviete, kde býva? Ten sa k nám po vojenčine už nevrátil. Jedine, že by ste skúsili na riaditeľstve, možno budú vedieť, kde je. Škoda, že je voľná sobota. Dobre, hneď. Ale aj tak vám ďakujem, dovidenia. Počkajte. A čo keby ste skúsili u slečny Vierky? Naša osobná referentka býva v tej ulici pod stanicou. Priezvisko viete? Trnovská, alebo Trnavská, tak daj ako. Hneď to bude, hneď. Šľahačku si tiež dostala? Počuješ? Čo je s tebou? Čo je s tebou? Prepáčte, ja som naozaj nechcel. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Som doktor Oberuč. Prosím vás pekne, je doma slečna Trnovská? Čo chcete? Ja viem, že prichádzam nevhod. Ale vy totiž pracujete na riaditeľstve benzínov. Áno, ale... Veľmi súrne potrebujem od vás istú informáciu. Dvere ste mi otvorili, tak... No. Tak ich zase zatvorte, fúka. Áno. Ešte raz sa vám ospravedlňujem. Ale potrebujem veľmi súrne nájsť pána Bielika. Viem, že pred vojenčinou pracoval u vás. Bielika? Áno. Tohto tu, poznáte ho? Ruda. Čo zasa vyparatil? Nič vážneho. Nechce platiť alimenty, čo? No, čo si podobné. Tak viete, kde je? No tak 20 kilometrov odtiaľto na sever, v Bystrici. Aspoň tam odišiel od nás. Ďakujem vám veľmi pekne. Skutočne ste mi pomohli. A nehnevajte sa. A keby ste niečo potrebovali, tak pracujem hore v nemocnici, na chirurgickom. V nemocnici? To nie ste advokát. Cestovné lístky. Cestovný lístok, prosím.
Nerozumeli ste? Prosím vás, nerobte sa, že spíte, keď predo mnou utekáte po celom vlaku. Odpál, lebo ti takú zavesím, že si ma do smrti zapamätáš. Odpálim. A najprv mi ukážte cestovný lístok. Ak tak veľmi chceš, dievčatko, môžem ti ukázať niečo lepšie. Čo si to dovolujete? Ožralaký si. Pusť! Ty! Moment. Aby ste si nevšimli, tak pred vami stojí žena. Krava je to, nie žiadna ženská. To už je vec názoru. Z najbližšej stanice zavoláme sem B. Pomôžte mi, prosím vás. Môžete sa spoľahnúť. Ty, čo pcháš nos do cudzích vecí, frajer, aký si? Chceš obsiahnuť? Čo ťa je do mňa? Bolí ma tvoja prázdna hlava, kamarát. Podaj 14. Vydrž. Odtiaľ toto máte ešte poriadne ďaleko. Musíte ísť na nové sídlisko. Potom to už ľahko nájdete. Jediný starý dom na okolí. Aj autobus tam chodí, ale v sobotu zriedka. Nevadí, zajdem aj pešo. Ďakujem vám. Prosím. Dobrý deň. Z elektrárne? Nemám. Príďte inokedy. Ale nie, ja neinkasujem. Hľadám pána Bielika. To musíte ísť hore. A poriadne zabúchajte. Tuším, že spí. Ďakujem. Náď? Kto je? Hľadám pána Bielika. Čo chcete? Ja som Oberuč. No a? Doktor Oberuč. Z poisťovne? Nie, z nemocnice. To je omyl. Nie. To nie je omyl. Pri tej havárke sa predsa nikomu nič nestalo. Sú na to lajstra USM-bákov. Lenže ja som ošetrujúci lekár vašej matky. Omyl. Nemá matku. Ste predsa Rudolf Bielik, nie? Toto tu ste, to vy? To som. Ale tá, čo vás poslala za mnou, ma iba kedysi priviedla na svet. Prepáčte, ale ja vám nerozumiem. Takých už bolo viac. Akých takých? Čo ma chceli presvedčiť, že som jej syn. Ale vy predsa ste jej syn. Áno. Vaša matka zomiera. Pridlo. Rudo, prosím ťa. Ty sa do toho nepleť. Podaj mi tú košelu. Nemám čas na dlhé reči. To vidím. Prepáčte, že som vás vyrušil. Stalo sa. Aspoň pár slov. Nejaký odkaz je po mne nepošlete. Nemám čo. To je škoda. Počkajte. To vás ona poslala? Nie. A kto? Sám. Sám? A prečo? Čo ja viem. Chcel som jej trochu pomôcť. Nemyslel som, že... Čo? Mal som o vás trochu inú predstavu podľa tej fotografie. Áno. Akú? To vás už teraz nemusí zaujímať. Ale pozdraviť ju môžete. Radšej nie. Tak vyklopte konečne, človeče, čo vlastne odo mňa chcete. Teraz už nič. Netušil som, že vyrušujem. Dovidenia. Keď ste od polície, tak sa musíte legitimovať. Rudo! Idiot! Daj pokoj. Dovidenia. Dovidenia. Kde to vlastne leží? No nemôžete... To. A nikto čo.
ideš? Čo sa stalo? Nič. Ako to, že nič? Čo chcel od teba ten chlapík? Hovorím ti, že nič. Potom kam ideš? Kúpiť si cigarety. Ja mám. Počkaj. Mám. Na. Spart nechcem. Môžem ísť s tebou? Netreba. Ale počkaj ma. Ty, nenechaj ma prejsť okolo tej ježibaby samú. Rudo, počkaj! Daj pokoj. A prídeš? Neboj sa, neujdem ti, nemám kam ani ku komu. Ale ten chlapík hovoril čosi o tvojej matke. Ty máš ale uši, kľúč nechaj pod rohožkou ako vždy, áno? Budeme sedieť len tak na sucho? Čo pijete? Ďakujem. Počujte, doktor, predo mnou sa nemusíte ošívať. Ja viem, že lekári musia ľuďom rozprávať, aby nepili. Ja poznám jedného takého, čo vypije aj vitriol, keď nemá po ruke nič iného. Šoferujete? Nie. Tak potom, kde je chyba? Ahoj. Ahoj, švagre. Ahoj. Odkedy sedávaš s fízlami? Nepletieš trochu? Ráno ma hodili semákom rovno do náručia. Tento tu. Kecáš. Hovorí pravdu. S takým by som pri jednom stole nesedel. Vieš čo? Tu máš 20 korún, postav sa tam do radu a vezmi 3-krát. Áno? Ale zem tým nepijem. Len s tebou, že mi budeš švagor. Dobre, dobre. Ráno ho nachytala sprievodkyňa bez lístka. No a mal trochu silné reči. Náhodou som bol pri tom. To poznám, to je jeho špecialita. Nezvyk tomu nikdy ostať drobné na vlak, robieval to už ako chlapec, žili sme istý čas spolu. V jednom kaštieli. Na východe. Aha, rozumiem. Moja mama nikdy nemala dosť času na mňa a on nemal nikoho od malička, iba tú malú červenú vlasu, videli ste ju u mňa. Je to jeho sestra. Celkom fajn dievča, tiež sa vychovala sama. A Tibor, ten sa už tretíkrát vrátil z basy. Ani on by nebol zlý chlapec, ale príliš si zvykol žiť štátneho patere. Povedal som 3-krát. Sme tu len dvaja poriadni ľudia. Ale ja som povedal 3-krát. S tým tretím ja nepijem. No. Tak potom si to môžeš vypiť sám. Švagor, daj si pozor. Never mu. On len vyzerá taký nevinný. Prisám Bohu. On ťa dostane raz do klepca. Ešte stále sama? Tomu hovorím výdrž. Sama, ale s knihou v ruke. Slovom nie len krásna, ale aj vzdelaná. Neviem, či vás nesklamem. Je to iba detektívka, ľahší žáner. A vtipná. Má to niekto šťastie. Priznám sa vám úprimne, že mňa ešte nikdy taká krásna, vzdelaná a vtipná žena tak dlho nečakala. A už vôbec nie zbytočne. Tak nepôjdete na tú kávu?
Myslím tým počestne na kaviareň. Máte pravdu. Nepôjdem. Škoda. Zrejme nebudem váš typ. Taký je už osud. Kaštiel vo Vieske. Plné 4 roky. To som ja. Ani predtým ste nežili s matkou? Kojenecké fotografie sa v ústavoch nevyrábajú, aspoň kým som ja čúral do plienok, tak ich nerobili. Ona vás teda... Áno, áno. Odložila ako nepotrebnú batožinu. Možno to nebolo pre ňu ľahké. Možno musela... Neviem. Neviem, ani ma to nezaujíma. Ale za to ten pocit, ten by som vám neprijal, keď človeka začnú šibovať z miesta na miesto ako kus. To človek všeličo zažije. Potom sa nesmiete čudovať, keď aj všeličo prestane cítiť. A táto zbierka? Táto zbierka, to sú Teplice, Dvory, Podhradie, tu som sa vyučil za mechanika, Bystrica, Ostrov. Oveľa viac ich nemám, ale niekedy som to musel meniť aj 3-krát za rok. Reorganizácia? Keď sa mi nepáčilo, tak som zdrhol. To viete. Ale za to bolo fajn. Určite pestrejšie ako teraz. Toho mechanika prečo nerobíte? Vy ste sa zbláznili, na pumpe je lepšie. Za rok som zložil nadružstevný byt. To sa mne tak rýchlo nepodarí. To teda nie, keď budete liečiť takých pacientov, ako je tá. Vaša matka? Stále si myslíte, že je to matka? Je naozaj v biednom stave. Mne sa to stalo už niekoľkokrát v živote. Prečo vy nepijete? Ja sa tu šťápem a potom vy si o mne budete myslieť, že som ešte horší, ako som. No dobre, tak na čo? To je jedno. Tak teda na zdravie, no a na tú lepšiu časť života, čo nás ešte len čaká, dúfam. Počujte, nie ste vy náhodou nejaký novinár, alebo nejaký ten... Prečo? Umelec, no. Prečo? Že ste to tak zo mňa všetko vytiahli. Nie. Všetko je oveľa jednoduchšie. Totiž... Je to môj prvý z lekárskeho hľadiska beznadejný prípad. A čo urobíte teraz? Neviem. Po tom všetkom, čo ste mi povedali, naozaj neviem. Možno by som vám to nemal takto povedať, ale vaša matka, ona nechce žiť. A vy? Ja neviem. Neviem. A čo do Boha vlastne viete? Odporné povolanie. Ani povedať pravdu do oču, ani si vypiť a... Budeš mať ťažký život, kamoško, to ti hovorím. Tak teda dobre. Ja som Peter. Ja som Rudo. Ak sa teda neurazíš. Mne v živote málo kto a málo kedy výkal, nie som na to zvyknutý. To je úplne v poriadku. Ale to musíme zapiť a poriadne. A prečo? Na sere si prvý doktor, ktorým som si v živote potýkal. To musíme osláviť, ale nie v tejto kutici. Ideme? Hotovo, ide sa. Počkaj, a kam chceš ísť? Si môj host? Moja starosť. Ideme, všetko organizujem. Sadaj. To je čie? Moje. Počkaj, ty chceš ísť autom? S hosťom predsa nepôjdem peši. Poď. Dovolíš? Dúfam, že nechceš šoférovať na tej špeciálke. To som si zložil sám, len tak pre vlastné potešenie. A čo, tak veľmi sa bojíš o život? Že to len skúsi. Prosím, host je host. A nenapasuj to do prvého stromu, áno? Spoľahni sa, napasujem.
Celkom dobre ti to ide. To by šlo aj samé. Prečo si nezastal pri tom motoreste? Kam ma to vlastne vezieš? Uvidíš. Ak vás neurazím, slečna, trocha čajíka. Ďakujem. Už budem musieť ísť. Aspoň na cestu. Osvieží vás. Dobrý, šípkový. Ďakujem. A nechcete niečo odkázať pánu doktorovi? Nie. Ďakujem. Alebo môžete mu povedať, že tu bola Naďa. Dobre, poviem. Dobrú noc. Dobrú noc. Pardon. Prepačte. Naďa, si to ty, či nie? Dobrý večer, ja. Kde sa tu berieš? A len som prechádzala okolo, tak som sa zastavila. Prečo si neprišla k nám? Dana by bola určite rada. Alebo si zabudla, kde bývame? Ale nie, myslela som, že ste odišli do chaty. Ale mal som dnes rušnejší deň. To vieš, nemocnica ešte vždy náročnejšia ako frajerka. Nedá sa oklamať, ako hovorieva tvoj otecko. Ako sa má tam hore? Ale papieruje. Na skalpel už len nostalgicky spomína. A čo tvoja medicína? A ujde to. Ozaj. A nemohla by som u vás v lete praxovať? U nás? Áno, slúbila som starkej, že leto strávim u nej. A u vás budem určite menej protekčná. Ak sa ma nebojíš a otec ťa pustí, Našťastie som už dospela, aspoň teda podľa papierov. v tom prípade kapitulujem. A čo sa ti najviac páči? Pochopiteľne tatkov odbor. Chirurgia. O čom sa vám chcel rozprávať? Čo ja viem, dlho ste sa nevideli. Celý život sme sa vydali veľmi zriedka. Dobre. Tak jej povedz, že sa ide ženiť. Čo myslíš, mám si tu malú vziať? A máš ju rád? Čo? Poď. Tento únos sa ti nepodarí. Vedel som to. Čo? Že sa vrátiš. Skutoční chlapi predsa neutekajú v najťažších chvíľach, nie? Myslíš? Čakáte niekoho? Áno, Ale už je po návštevnom čase. viem. Ste ohlásení? Nie. Potom prepáčte, ale lôžková časť nášho oddelenia je už uzavretá. Viem. Nepláč. No. Na čo? Ako by si mu z oka vypadol. Si jeho syn. Nie je to trochu veľa naraz mať otca i matku. Odpusť.
Nie, to je v poriadku. Neverila som, že sa ešte uvidíme. Ťa to boli veľmi. Neboj sa, doktori tvrdia, že budeš ešte aj chodiť. Chodiť časom. Vy sa poznáte? Tak trochu. To on ma sem doviedol. Pán kolega, čo tu robíte? Máte predsa voľno? Dovolte, aby som vám predstavil syn pani Karly. Dobrý večer. Teší ma. Ten veterán tam dolu je váš? Áno. Viete predsa, čo hovorí predpis o správnom parkovaní? Povolené len pre nemocnicu. Sme predsa v nemocnici, nie? Rozdiel medzi sanitkou a súkromným vozom neuznávate? Prepáčte. Ja viem, že dnešní mladí ľudia všeličo neuznávajú. Však, pán kolega. Neviem, čo ty myslíte. Predpisy a nariadenia vašich predstavených. Je predsa rozdiel medzi nemocnicou a ubikáciou. Nerozumiem. Do ubikácie si možno vodiť koľkoľvek a kedykoľvek. No do nemocnice... Nie je odtiaľto. Má za sebou aj pred sebou ešte veľký kus cesty. Nejde o toho pána. Ten je v tomto prípade zanedbateľný. Ide o vás, pán kolega. Vy ste svojvoľným spôsobom hospitalizovali matku tohoto mladého muža. Nemohli by sme si to vybaviť sami? Nerád skrývam pravdu. Dobre viete, že ako lekár to musíte veľmi často robiť. A vy dobre viete, že táto pani so svojou diagnózou k nám nepatrí. A kam patrí? Je predsa chorá. To viem. Keď to viete, tak ste povinni ju liečiť. Povinný? To hovoríte vy mne? Ste predsa lekár. To som. Lenže lekciu o povinnostiach vy mne udeľovať nebudete. Kto ste vlastne odvážny mladý muž? Kto ste? Kde beriete právo otvárať ústa? To by som sa musel predovšetkým opýtať ja vás, či si vyplníte svoje povinnosti. Môžem vás ubezpečiť, že si ich plním. Myslíte? Ja nemyslím, ja som o tom presvedčený. A to sa mi opovažujete tvrdiť bez začervenenia rovno do očí? Je predsa dobre známe, čo ste za vtáka. Pán primár. A to som použil ešte ten jemnejší výraz na človeka, čo necháva po celé roky putovať vlastnú matku po všetkých starobincoch a nemocniciach tejto republiky. A vy mne chcete hovoriť o povinnostiach? Viete vôbec, čo je vašou prvoradou povinnosťou? To nie je tak, to nie. Rozumiem. On vám len vracia vašu vlastnú výchovnú metódu. Pán primár. Nehnevajte sa, ale to je nefér. Vy nemáte právo. Právo? Odvážny mladý muž. Právo máme predovšetkým my tu všetci okolo vás. Vy si myslíte, že nevieme, čo všetky tie dojčenské ústavy a domovy stáli? Že všetky tie starobince a nemocnice vašej pani matky nie sú z našich daní? No, že to poďme zrátať. Čo by ste zatiaľ dali tejto spoločnosti a čo ona dala vám? To by sa vám roztriasla ruka i hlas, keby sme spočítali to, čo by bolo v položke má dať a v položke dal. Čo myslíte? Kde na tomto svete poskytujú také životné úvery? Prosím vás, nežijem na úver. To by ste museli dokázať. Vraciam, všetko vraciam. Slovami. Počkaj, Rudo, počkaj, neblázni. Tvoja matka potrebuje opateru. Primár to tak nemyslel. To isté. Ako to myslel? Na tom predsa nezáleží. Neblázni, Rudo. To ma teda nepoznáš. Ja nechcem dostať nikomu nič dlžný.